Tak z toho vína mi proste vykrúcalo ústa a nechutilo mi. Také bolo kyslé víno, jak moje susedky kyslé. Majú úplne spadnuté sánky, takto vyzdobené jedlo ešte v živote nevideli. Nie, nemaj sa, ale mne toto nechutí. Kvitky sušené tam boli, táto žiadna slava, nič, ani mesa. Keby si tam ešte pridal buď kurací mecko, alebo... Ako by si sa tam zakomponoval? Normálne. Normálne. Sú to kúpaliskoví bufetári. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.